som slúbil v minulosti, tak chcel by som odprezentovať ďalší výrobok od firmy Gumbees a boli by to sandále s názvom Scrambler. Oni v podstate, ak chcete niečo vidieť viac o tej histórii a o tom, aké sú tam použité materiály a celú tú filozofiu predaja, tak sa môžete pozrieť na tie žabky, čo som robil video. To už povedané, ono v podstate podrážka je tá istá, čiže zrecyklovateľnej pneumatiky, ktorá sa rozdelila na nejaké guličky a následne sa potom nepravila podošva. Je to zosilnené plátnovou vrstvou, potom sú dve tlmiace steny EVA, ale oproti tým žabkovitým nemá na vrchu to plátno, takže sú vhodné treba zajť do nejakej na nejaké vodáctvo, keď prší a tak ďalej. Skúsim ešte nejaký ten detail. Samozrejme, oni sú veľmi dobré, čo sa týka tých protišmykových vlastností, ktoré má aj obyčajná pneumatika, či už štrk, voda, piesok, kameň a tak ďalej. Ja si to skúsim vyzuť a dať do nejakého detailu. Mám tu pobeha trošku bosy. Takže veľmi jednoduchý úchyt. Tu sú nejaké také trojuholníky umelé. Podobný systém používajú rôzni výrobcovia, napríklad aj Teva, to je taký najjednoduchší. Textilné popruhy. Veľmi dobré sú, niekde ma netlačia. Takže super, ako som už povedal, keďže nemajú túto plátnovú vrstvu, tak sú vhodné, či už na tie vodácke výlety, v vode, na kúpalisko. Alebo keď prší, takže v pohode, keď je teplo a prší, tak prejdete kdekoľvek. Ono relatívne to aj, neviem či to vidno, je to také zdrstené, takže aj keď je to mokré, až tak sa to nešmíka. Myslím tá noha po tej podošve, takisto sú nejako vykrojené, čiže v podstate tu majú nejaký ten vrch, tak vám chránia aj proti nejakým tým úderom, ja som to používal aj na takú ľahkú turistiku a sa mi to vypomstilo, keď tam boli také skaly, nedával som pozor, ale tá sloboda chodenia stojí za to, takže na takú ľahšiu turistiku by som ich kľudne odporučil, ale už na nejaké tie vysokohorské výšlapy alebo kde je veľmi skalnatý terén určite nie, lebo si môžete prstom naraziť niekde do skaly, čo sa aj mne stalo na jednom výlete. Pozeral som teraz ceny, dajú sa kúpiť do 30 eur na e-shope 8a.sk. Aj v tejto farbe som pozeral, vyrábajú sa v rôznych vyhotoveniach, či už pre pánov, pre dámy, neviem či aj detské, to nie som si úplne istý. Ale základné tie farby, čo ja viem, červená, modrá, čierna a takáto šedá, to je taká univerzálna. Ja som to kúpoval tiež v akcii, už si nepamätám cez ktorý e-shop a neviem, či ma to nevyšlo ešte lacnejšie, aj asi 25 eur, aj s poštovným. Ale sú to fakt veľmi dobré šlapky na nejaké také krátke výletíky. A tá sloboda, to vetranie tej nohy stojí aj za to riziko, že občas môžete niekde zakopnúť, aj keď sú ranižony chránené, čiže nohu máte prst niekde tu a je to tu vyvýšené, či už na päte, alebo tu vpredu. Bez ponožiek samozrejme. Napínanie veľmi jednoduché, si to nastavíte vlastne tromi popruhmi vpredu, na päte, tento okolo členku, suchý zips, perfektne to obopne nohu a noha tam drží, takže nielen žabky, ale aj tieto sandále sa stali môjim obľúbeným doplnkom do prírody na nejaké ľahké treky. Teraz je síce tak zimšie, ale je mokro a ráno pršalo a normálne som v nich behal. Takže skôr na také teplejšie, už veľmi na jeseň, teraz začína jeseň. Som ich neodporúčal, ale keď
otužujeme. Môžeme aj teraz, prečo nie. Takže ak by ste chceli niečo viac vedieť o tej značke, ako vznikla, o tej histórii, o tej, o tom ekologickom posolstve, pozrite si predchádzajúce video Eko žabky Islander, sa mi zdá, že sú to konkrétne model. A tieto sandále sú Scrambler. Pre tú srandu vykonám taký barbarský čin doslova. Mám si tu tých sandáliek ponožky. Také krásne tube. Čím vyššie vysúkate tie ponožky, tým lepšie. A čím sú farebnejšie ešte samozrejme. Takže hor sa na gerlach alebo na kryváň. Berte to z rezervu, to bola vtip. Na záver. Čau.